Pokračujeme, ja som si našla v burde strihovú prílohu D a už vieme, že ideme hľadať červený strih. Diely 1 až 7. Na tejto hornej línii sú všetky červené čísielka a my ich budeme presne podľa toho vedieť nájsť. V úrovni jednotky už hneď na začiatku máme jednotku strih, takže ten si nájdeme. Kde máme dvojku v úrovni dvojky. Tuto bude takáto lišta pod gombíky. To si všetko pri šití vysvetlíme, ako sa s tým pracuje. Trojka. Zase v úrovni trojky budeme hľadať. Trojka je až tu. Takže toto je ďalší dielik. Všetko si ideme cez burdu postupne ukazovať. Všetky značky rovnako, všetky tieto drobné čísielka, zase na ne nemôžeme zabudnúť, všetky si ich budeme značiť. Ešte si na strihu pozrieme, že tá naša značka je teda tá dlhá a krátka, nesmieme si ich pomýliť, hej? Takže poďme na to, vystrieme papier a ideme jednotku. Jednotka v našom polohovom pláne je predný diel, keď nevieme, čo to je, ako to vyzerá, pekne si tú jednotku nájdeme v popise. Predný diel, striháme ho dvakrát. Klasicky ako vždy, je to líce k lícu, teda zrkadlovo vystrihneme jedenkrát, pretože zložená je látka dvojmo, rovno to je dvakrát, áno. Predný diel, jednotka. Pozrieme sa, všetky tieto značky, musí tam byť aj takýto nákres, to je pravdepodobne to, kde bude umiestnené vrecko. V pásovej línii sú tu nejaké značky, je tu 5, je tu 8, 2, jednotka, všetky značky musíme tam nájsť. Takže diel 1. Nehávame si vždycky dostatok priestoru okolo, lebo ten strih budeme samozrejme ako ináč trošilinku upravovať pre naše potrebné proporcie. Tak, môžeme kresliť. Tam, kde je rovná čiara, tam kde nie je na strihu nakreslené, že je to v priehybe materiál, pozrieme sa na jednotke, vidíte, je rovná, ale nie je nakreslená, prerušovaná. Takže tuto síce materiál nepridávame, neuberáme, je to prestrihnutý materiál, není v priehybe. Naša línia je táto. Pre istotu si kľudne vždycky ten strih otočte, aby ste vedeli, ktorú kreslíme čiaročku. Tu máme už dvojku, takže rovno si ju sem poznačím. Dvojočku. Zase tuto máme päťku. Peťka. Už tu vidím nejakú značku, tak si ju tam poznačím. Tu máme tiež značku. A musíme si takisto dávať pozor, aby sme ten správny odševok odkreslili, ktorý patrí tejto veľkosti. Tiež je tu značka. Aj tu máme značku. Tak, skontrolujeme, či máme všetko poznačené. A ešte tu mal byť nákres. Aha, tuto to vidím, takže takto. Toho vrecúška. Tak, pre istotu skontrolujeme, ešte si myslím, že nám tam nejaké čísielko chýba. Dvojočku sme našli, tuto má byť 8. Aha, tuto je samozrejme, takže 8 máme, jednotku. Tu máme jednotku, čísieločka poznačené.
v úrovni pása značky poznačené, vrecuško poznačené. Takže toto máme diel 1 a je to predný diel. Ideme si nájsť dielik 2. Dielik 2 máme teda takúto lištu, to je lišta pod gombíky, to sa bude prišívať o predný diel. Samozrejme, keď nevieme, čo to je, nájdeme si predná lišta. Áno, predná lišta je dvojčka, ideme ho hľadať. Dvojka je tu a ideme si pozrieť našu veľkosť, aby sme si zase znázornili správnu. Vidíme, už sú tu naznačené aj otvory na vrecká. Takže aby sme si aj tie otvory, všetky značky prekreslili. Takže naša veľkosť, nepomýlime sa. Tak, a pozor aj na tie všetky značky, ktoré sú tam už znázornené. V tomto prípade tu sú značky na otvory, na gombíčky, na dieročky. Všetky tieto značky. Tak. Ešte je tu stredná čiara, aj tu si kľudne prekreslíme. Výborne, je to dielik 2. A skontrolujem, či ešte tam nám niečo nechýba. Je tu jednotka a je tu štvorka, takže si ich poďme hľadať. Z ktorej strany? Z tejto nie. Tuto je štvorka a jednotka vidím. Takže jednotka, štvorka. Tak, máme lištu. To je dielik 2. Na zdravie, pardon. Ideme na ďalší dielik, dielik 3. Dielik 3 máme zadný diel. Zase, keď neviem, čo je to, lebo vyzerá nejakým spôsobom, tuto si ho prečítam. Zadný diel. A už je napísané, že jedenkrát strihame, lebo stried je v priehybu látky. Už vieme, že prerušovaná čiara je priehyb látky. A tým pádom, keďže tu nevytvoríme švík, automaticky nám z toho vyjde jeden celý dielik, keď to rozložíme. Takže zadný diel. Ideme hľadať trojku. Trojočka je tu, v tejto úrovni. Tuto ho máme, zadný diel. Musíme si opäť dať pozor na našu veľkosť. Tak, kreslíme si našu veľkosť. Pozor aj na priekrčníku, aby nám sedela veľkosť plece. Tuto máme dvojku maličku. Viem, že toto bude priehyb látky. Tak, a bok budeme tvarovať podľa našej veľkosti, akú máme nameranú. Ja podľa veľkosti klientky a vy podľa svojich vlastných mier. Tak, tu máme rukáv. Tuto je peťka. A ideme si skontrolovať ešte odševok, aby sme si správnu veľkosť videli. Takže táto je to. Pozor, lebo naozaj tu sú tie odševky úplne tesne na sebe, takže dávame skutočne pozor, aby tá veľkosť bola tá, ktorú potrebujeme. Odševok. No a ideme si pozrieť značky, či máme všetko poznačené.
zadný diel. Je to diel číslo 3 a je to zadný diel a hľadáme značky. Máme tu 2 a máme tu 5. Našli sme obidva a ešte pozrite, je tu takáto vlnovka pri pleci. To znamená, že tento dielik je malilinko sa bude ako keby riasiť, ale nesmú tam vzniknúť samozrejme žiadne vlnovky ani záhybky. To len, že sa prispôsobí vlastne prednému dielu, lebo vždycky zadný diel je o malilinko, možno o 0,5 centimetrička širší, aby sme tam akoby obrazne povedané dostali vôľu. Ale samozrejme nerobíme tam žiadne záhybky. V tomto strihu nie sú. Ideme na dielik 4. 4 je tu. Keď netuším, čo to je, prečítam si. Límec. Samozrejme bude po česky, takže golier. Golierik, striháme ho 2-krát a stred je v priehybu látky. Potrebujem 2, lebo potrebujem aj vonkajší, aj vnútorný golier, hoci je v priehybe látky, aby nebol vzadu na chrbte, na zatýlku vlastne rozstrihnutý, striháme ho v priehybe, ale 2-krát ho potrebujeme. Takže ideme hľadať 4 a má tam značku 3 a 4. Pohľadáme. 4 máme tu v úrovni a 4 je tu v rohu. Na to nájdeme si našu veľkosť. Tak. A máme tam 3. Ešte bolo nejaké čísielko. Skontrolujeme. Aha, na opačnej strane 4. Tá je tu. A teda je to dielik 4. Golier. A tuto, v tejto časti, máme napísané priehyb látky. Áno. P, R, I, E, H, I, P. Budem vedieť, že je toto v priehybe látky. Tak, ideme si hľadať 5. 5 je tiež, keď netuším, čo to je, prečítam si. Je to stojačík, teda ku golieru sa bude našívať a opäť striháme ho 2-krát a stred je v priehybu látky, pretože aj pri golieri, aj pri stojačíku potrebujem aj vonkajší, aj vnútorný. Takže hľadáme 5. 5 je tu. A v tejto úrovni musí byť stojačík. Tuto ho máme, takýto maličký. Tak. Môžeme si rovno pozrieť, je tu čísielko 3 a moje veľkosti začínajú od 34, 34, 36, 38, 40. My potrebujeme túto čiaročku. Tu si hneď sem poznačím. Tak. Stojačiky bývajú jemnočko pretvarované. Táto línia je priehyb látky. Sem si poznačím takéto P, aby som vedela, že toto je ten priehyb látky. Áno, a je to stojačík číslo 5. Ideme ďalej. Nájdeme si číslo 6. 6 bude rukáv. A tu máme zase také mini riasenie, ale to znamená, že len spracujeme vlastne akože tú hlavicu rukáva do prieramku. Neznamená, že bude riasený. A pozeráme, je tu 6, je tu 8, zase 6, je tu už naznačená zase ďalšia úroveň. Takže hľadáme dielik 6. Dielik 6 je takáto línia a tuto je celý rukáv. Dobre, tuto máme značku. Ideme kresliť
Pozor na našu veľkosť, samozrejme ako vždy, aby sme odkresľovali tú správnu líniu. Samozrejme aj v hlavici je to veľmi dôležité, aby sme sa nepomýlili, ktorú čiaru potrebujeme. Tuto máme šestku malú. Tu je značka. Aj tu je značka. Tu je tiež šestka. Tu je aj dlhá šípka, ktorá nám určuje smer strihania na látke. Pozrieme, či máme všetky značky, ktoré sme mali nájsť. A pri nástrihu máme ešte 8, takže si ju sem zapíšeme. Tak, výborne. A je to dielik 6. Ideme nájsť posledný dielik a to je pravdepodobne vrecúško. Keď netuším, tak áno, kapsa. Teda vrecko. Striháme ho jedenkrát, pretože je na košeli iba jedenkrát. Ideme si ho nájsť. Sedmička. Tá je tu, takže tuto je naše vrecúško. Ideme si ho kresliť. Tiež sú tu rôzne veľkosti, pozor na to. Máme tu šípku. Je to dielik číslo 7 a pozriem, či tam má ešte nejakú značku. Ešte tam sú nejaké čiary, takže si zaznačíme aj túto úroveň, aj túto úroveň. A to je všetko. Strih máme pripravený, jednotlivé dieliky si teraz povystrihujeme, ale dávame si priestor, aby sme vedeli strih prípadne teraz ešte konkrétne poupravovať. Takže prestriham dieliky a ukážem vám, čo s tým ďalej.